Dobrý večer diváci. Nemáme moc času, takže to všetko rýchlo porozprávame. Papet, bohužiaľ nestihneme to povedať. Nerozkazuj. Jasné, že stihneme. Och, tak možno nie. Zachráňte sa, kto môže. Tak to je riadna kravina. Prepáčte, že meškám, ale stratila som topánky, takže som ich logicky musela nájsť. Takto potom oni meškajú a nie ja. Balora, čo to máš za chrbtom? To je moja bejsbolka. Na čo tu máš bejsbolku? Aha, Tan, preto ju tu máš. Kde to sme? Vyzerám jak boh. Nie tak, že sa ma nepýtaj, kde sme. Bola to len otázka. Mňa to netrápi. Ahojte. To čo je? Čajíčková party. Prečo ste tu a nie v práci? Musíte trpieť za to, že ste neprišli do práce. Ja radšej ústupím.